318. A ja som presvedčený, že to číslo, ktoré nám Boh zanechal v tomto verši, má svoj význam. Mohol povedať, že tam bolo viac ako 300 služobníkov, alebo že ich bolo pár stoviek, ale zanechal nám tu číslo presne 318 skúsených alebo vytrénovaných v boji, hovorí iný preklad. Ja som presvedčený, že Abram mal viac služobníkov. Abram musel byť bohatý muž. Abram mal možno 1000 služobníkov a z nich vytrénoval k boju takú malú súkromnú armádu 318 osvedčených, skúsených, naozaj spoľahlivých bojovníkov, ktorí boli vytrénovaní k boju. A keď ideš do toho kontextu príbehu, tak je krásne vidieť, že človek, ktorý chodí s Bohom a robí správne rozhodnutia, nestráca vplyv na svoju komunitu. Ľudia, ktorí chodia, aby boli bohatí v tomto svete, versus ľudia, ktorí chodia, aby boli bohatí v Bohu, tí, ktorí sú bohatí v Bohu, samozrejme môžu byť aj bohatí v tomto svete. Tomáš nehovoril o tom, že bohatstvo tohto sveta je automaticky hriechom alebo niečo, čo ťa diskvalifikuje z Božej najvyššej ligy, ale Tomáš hovorí o tom, že ak si teda bohatý v tomto svete, nezabúdaj zostávať byť bohatý vo svojom Bohu. Pretože ľudia bohatí v Bohu majú vplyv. Lot získal oveľa lepšie územie. Mnohí z vás poznáte ten príbeh, ako sa museli rozdeliť, lebo ich nedokázala uniesť zem, je napísané. Aj Lot, aj Abram boli tak bohatí, že ich nedokázala uniesť zem. Koľký z vás si myslia, že už sme došli do bodu, že sme tak požehnaní, že nás nedokáže uniesť zem? Nikto z nás tam zatiaľ nie, ale oni tam boli. Ale Lot si vybral lepšie zavlažované údolie Sodomy a Gomory a vôbec mu nevadilo, že sa približuje k hriešnemu spôsobu života, kdežto Abram si vtedy vybral krajinu, ktorá bola pustatinou, ale zostal so svojím Bohom. Držal sa správnych hodnôt, nestratil svoje priority. Keď v živote urobíme správne rozhodnutia, niekedy to môže vyzerať, že sme prehrali. Ale v konečnom dôsledku správne rozhodnutia ťa vovedú do víťazstiev. Nemusí to znamenať, že hneď budeš bohatý v tomto svete, alebo úspešný, alebo budeš mať viac lajkov na sociálnych sieťach, ale rozhodnutia podľa Boha, ak si bohatý v Bohu, ťa nakoniec dovedú do miesta, kde nestratíš vplyv. Abram bol s Bohom, Boh bol s ním a spolu s ním aj Boží vplyv na jeho komunitu. Nesklon sa pred ponukami nepriateľa. Čítame o pánovi Ježišovi v Lukášovi v 4. kapitole, len taká odbočka od 5. verša, kedy ho diabol vyviedol na ten vysoký vrch a ukázal mu všetky kráľovstvá sveta v okamihu. A diabol vo svojej chytrosti a vo svojom zvode mu povedal, tebe dám všetku túto moc, aj ich slávu, lebo mne je daná. A komu chcem, tomu ju dám. Bolo to pokušenie, to znamená, nepriateľ napriek tomu, že je luhár, v tomto mal pravdu, že jemu bola daná tá sláva. Jemu bolo dané to kráľovstvo tejto zeme, lebo je napísané v 2. Korinťanom 4.4, že diabol je boh tohto sveta s malým B. Mne je daná. Pán Ježiš, ak chceš, tak všetko ti to dám, ako keby lusknutím prsta, lebo veď mne je daná a komu chcem, tomu ju dám. Ty, ak sa teda pokloníš predo mnou, všetko bude tvoje. A Ježiš odpovedal a riekol mu, choď za mnou, Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš sveto slúžiť. Ježiš nakoniec získal to všetko, čo mu nepriateľ ponúkal, ale Božím spôsobom a v Božom čase.